Ste študovali alebo ak práve študujete, nestalo sa vám niekedy, že jedna trieda je proti druhej? Alebo že tí najinteligentnejší majú rivalitu voči športovcom? No, ak sa cítite stotožnení, potom si vypočujte toto zhrnutie. Spoiler alert! Príbeh sa začína na strednej škole Seongyong, jednej z najlepších stredných škôl v meste. Dôvodom, prečo je taká populárna, je to, že je rozdelená na dva areály. Južný areál, venovaný športu, vedie Lee Hee, svalnatý chlapec s povesťou agresívneho človeka, a severný areál, venovaný literatúre a vedie Ning Zae-yu, študent s najlepšími známkami. Študenti zo severného areálu sa venujú získavaniu dobrých známok a sú pýchou školy, zatiaľ čo tí z juhu sú známi svojou drsnosťou a nízkou inteligenciou. Toto rozdelenie spôsobuje, že oba areály spolu vychádzajú veľmi zle. Kvôli predsudkom, ktoré obe strany majú, sa jedného dňa Yuan Kai-chi, druhá najlepšia študentka v severnom areáli, zmes krásy a inteligencie, vyda do južného areálu hľadať príručky kvality študentov druhého ročníka. Okamžite si však všimne, že chýbajú 4 príručky, ktoré patrili Lee Hee a jeho 3 priateľom, ktorí ich mali skryté. V priebehu niekoľkých sekúnd ich však Yuan Kai-chi objaví a vezme si chýbajúce príručky. Lee Hee a jeho spoločníci ju zahnali do kúta, ale ona sa nenechá tak ľahko zastrašiť a tak odchádza. V tom je jeden z chlapcov podrazí nohu, čo spôsobí, že sa potkne, ale našťastie ju Lee Hee zachytí, čím zabráni jej pádu a v dôsledku toho nechtiac stlačí tlačidlo školského rozhlasu. Takže všetci študenti počuli moment, kedy mu ona povie, že je idiot a odporný človek. O niekoľko minút neskôr jej pán Hao, spolužiak Yuan Kai-chi, povie, že jej hádku z Lee Hee počuli všetci, čo spôsobí, že sa študenti zo severného areálu vysmievajú Lee Hee na sociálnych sieťach. Dokonca ho začnú porovnávať s Ning Zae-yu, jeho nepriateľom už od detstva. Samozrejme, že sa chce pomstiť a ideálnym momentom je záverečné fyzické hodnotenie, ktoré je v ten istý deň, pretože oba areály budú spolu. Tam sa študenti z južného areálu ponúknú, že pomôžu ostatným pri naťahovaní, a to s cieľom ich trošku potrápiť. Samozrejme, že sa Lee Hee rozhodne pomôcť Yuan Kai-chi, čo ju nesmierne rozčuľuje, zatiaľ čo na druhej strane sa pán Hao rozruší a začne kričať na športovcov, čím vyvolá malú diskusiu. A aby upokojil situáciu, Ning Zae-yu napadne urobiť súťaž vo vybíjanej s najlepšími študentmi z každého areálu. O niekoľko sekúnd neskôr sa súťaž začína a oba areály dajú do toho všetko, aby vyhrali, pretože chcú ukázať, kto je lepší. Dokonca aj študenti vied si vedú neuveriteľne dobre vzhľadom na nízke očakávania, ktoré sme mali. A po niekoľkých minútach zostávajú v oboch tímoch už len 2 študenti. Pán Hao, ktorý je čiernou ovcou triedy, sa rozhodne vyliať vodu na stranu športovcov, čo spôsobí, že sa jeden z nich, Yan Yuan, pošmykne a ľahko vypadne. V tej chvíli skupina chlapcov udá pán Haoa, takže Yan Yuan sa s ním začne hádať. Diskusia prerastie do bitky severu proti juhu. V tom momente prichádza riaditeľ spolu s ďalšími ľuďmi a keď vidí ten rozruch, predvolá Yuan Kai-chi, Lee Hee a Ning Zae-yu do riaditeľne. Keď sú tam, prinúti ich napísať sebakritiku v rozsahu 2000 slov. A to nie je všetko, pretože v tej chvíli sa dozvedáme, že riaditeľ plánuje zjednotiť oba areály raz a navždy. Na druhý deň sa Lee Hee pripravuje na vyučovanie a prekvapenie, Ning Zae-yu je jeho nový sused. A keď odchádza z bytu, Ning Zae-yu odporúči matke Lee Heeho, aby ho prihlásila na intenzívny kurz, ktorý mu pomôže zlepšiť si známky. To samozrejme Lee Heeho trochu rozčuľuje, takže rýchlo odchádza. O niekoľko minút neskôr sa obaja chlapci vydajú do školy, ale Ning Zae-yu zíde z cesty, aby išiel k domu Yuan Kai-chi a mohli ísť spolu ako zvyčajne. Áno, niečo sa tu deje v láske. Neskôr profesorka Luo Qian informuje študentov, že 4 športovci sa v budúcom semestri pripoja k triede. Sú to Lee Hee a jeho priatelia, ktorí majú veľmi podobné mená. Sú to Yun Xian, Yan Yuan a Jian Yuan. Áno, podarilo sa mi to povedať? Veľká novinka, ktorá nie lenže vystraší študentov vied, ale aj športovcov, ktorí sa rozhodnú ukázať svoje vodcovstvo, aby nespadli do pazúrov ostatných študentov. A aby to urobili, rozhodnú sa pre najľahšiu cestu – robiť drsné žarty.
Najprv pretrepú plechovku s nealkoholickým nápojom v obchode, ktorú Yuan Kaishi o sekundy neskôr otvorí a čakajú prekvapenie v podobe Penny. Zašpiní sa a rozzúri sa, keď uvidí, že sa Li He pred obchodom smeje. Pán Hao je tiež nahnevaný a preto sa rozhodne vrátiť im žart. Takže v ten deň vojde do sprchy športovcov, aby ukradol oblečenie Li Heovi a jeho spoločníkom. Zistia, že šaty chýbajú, polonahy sa ženú za pán Hao. Pán Hao beží s vlastným oblečením v ruke. A po tomto hroznom žarte pošle Li He Jian Yuana, aby dal lepidlo na stoličku Ning Zeyua, pretože nuž, otravovaním šéfa by mohli získať vodcovstvo. Ten sa však pomýli a nechtiac dá lepidlo na stoličku úbohej Yuan Kaishi, ktorá si bez toho, aby si to všimla, sadne a zostane poriadne prilepená. Neskôr ide na ošetrovňu, aby si odstrihla sukňu a konečne sa postavila. Li He sa za žart ospravedlňuje a tvrdí, že ona nebola cieľom, ale ona sa, samozrejme, nahnevá a odchádza. Nasledujúci týždeň sa začína nová stratégia zjednotenia areálov, takže Li He a jeho priatelia mieria do svojej novej triedy. Tam si všimnú, že ich miesta sú tie prvé, čo sú miesta pre ľudí, ktorí nie sú až tak inteligentní. Toto gesto ich nesmierne rozčuľuje, takže sa začnú hádať z Yuan Kaishi a Ning Zeyu, ktorí boli samozrejme zodpovední za výber miest. O niekoľko minút neskôr prichádza profesorka Luo situáciu upokojiť. Pošle všetkých študentov vied cvičiť s profesorom Bajom, zatiaľ čo športovci zostávajú s ňou. Tam obaja profesori motivujú žiakov, aby podali čo najlepší výkon a brali vyučovanie vážne, aby sa stali budúcimi profesionálmi. O niekoľko minút neskôr sa študenti vied vracajú do triedy a čaká ich prekvapenie, že Li He a jeho spoločníci majú svoje miesta v strede triedy, údajne preto, aby ich Yuan Kaishi, keďže je dozorkyňa, mohla lepšie pozorovať. Tam profesorka Luo motivuje všetkých, aby prekonali predsudky, spojili sa a prestali sa hádať, čo akceptujú športovci aj študenti vied. Na druhý deň je oficiálne prvý deň vyučovania, takže športovci sú odhodlaní dať do toho všetko, aby sa niečo naučili, ale rýchlo sa začnú nudiť, dokonca aj Jian Yuan zaspí. Neskôr profesorka Luo pošle Yuan Kaishi a Li Heho urobiť nejakú prácu, je to príležitosť, aby spolu vychádzali. Takže on nalieha na vyriešenie ich problémov, ale ona sa otočí a udrie ho vlasmi do tváre. Ale hoci to znie veľmi čudne, zdá sa, že on začína k nej niečo cítiť. Na druhej strane sa spolužiačka menom Huan Yuan, ktorá je zamilovaná do Ning Zeyua, snaží upútať jeho pozornosť, ale keď vstane, zakopne o stoličku a spadne na neho. V tej chvíli využije príležitosť, aby s ním začala flirtovať a on si to samozrejme nevšimne. V tom momente sa Yan Yuan a Yun Xian začnú smiať vďaka nejakému videu. Huan Yuan, keď ich počuje, myslí si, že sa jej posmievajú a tak im ide povedať, že sú odporní, a to kvôli hroznému zápachu, ktorý vychádza z ich topánok, preto ich vezme a hodí do koša, čo samozrejme vyvolá veľkú hádku. V tej chvíli prichádza Li He a Yuan Kaishi. On, keď vidí, čo sa stalo, rozhodne sa vyriešiť veci pokojne, ale pán Hao mu povie, že športovci sú odpad. On vždy veľmi jemný. To samozrejme spôsobí, že Li He sa stane agresívnym a zaútočí na neho, okrem toho žiada ospravedlnenie od Huan Yuan, ktorá je nútená to urobiť. A aby sa to už neopakovalo, Yuan Kaishi prikáže chlapcom, aby nechali svoje topánky v krabici a že sa o ne postará. Neskôr celá trieda ide na telesnú výchovu. Yuan Kaishi sa však rozhodne zostať kvôli silným bolestiam spôsobeným jej menštruáciou. V priebehu niekoľkých minút sa chlapci vracajú do triedy a športovci si rýchlo všimnú, že krabica s topánkami tam nie je, takže okamžite vinia Yuan Kaishi, keďže bola jediná, kto tam bol. V tej chvíli však preruší pán Hao a povie, že odpad patrí do smetného koša, čím naráža na to, že sa topánok zbavil. Li He samozrejme beží na neho zaútočiť, ale je zastavený, takže odchádza so svojimi priateľmi hľadať topánky do smetného koša, zatiaľ čo Yuan Kaishi a Ning Zeyu tušia, že topánky musia byť v južnom areáli, takže utekajú tam a skutočne tam boli v jednej z tried. Neskôr ich vrátia športovcom, ktorí sú šťastní, keď ich vidia. V tej chvíli sa Li He rozhodne povedať ostatným, že topánky nie sú len tak hocičo, ale majú špeciálny význam. Napríklad Li He mal tieto topánky na nohách v deň, keď prekonal rekord na škole.
Yuan nosil svoje topánky, až kým nevyhral svoje prvé šampionát v behu na dlhé trate. Lin Xuana motivujú, aby využil svoj potenciál a stal sa skvelým bežcom, takže sú to jeho šťastné topánky. A nakoniec sú tu topánky Yunxiana, ktorý má ten najsmutnejší príbeh. Ukáže sa, že jeho topánky boli darom od starej mamy, ktorá mu ich dala za víťazstvo v prvej súťaži a krátko na to zomrela. Športovci chcú týmto ukázať, že ich topánky sú dôležitejšie ako akákoľvek medaila. A tiež sa ospravedlňujú Yuan Kaichi za to, že ju obvinili a ona sa tiež ospravedlňuje im za to, že ich neochránila ako mala. A preto ako trest pošle pán Hao vyčistiť topánky. Neskôr idú všetci na večeru, kde Lihe uvidí Yuan Kaichi spolu s nejakým chlapcom a tak má podozrenie, že je to jej priateľ. Z tohto dôvodu ich pozorne sleduje a na druhý deň navyše vidí, ako istý študent odovzdá tomuto chlapcovi ľúbostný list. Toto Lihea trochu znepokojí a rozhodne sa ísť do triedy povedať Yuan Kaichi, že by v týchto chvíľach nemala s nikým chodiť, čo ju necháva veľmi zmetenú. Neskôr vidí, ako jej Ningze ju pomáha s naťahovaním, takže Lihe, trochu žiarlivý, na nich zakričí. Yuan Kaichi vstane, ale okamžite omdlie v dôsledku hypoglykémie v kombinácii s menštruáciou, takže je urgentne prevezená na ošetrovňu. O niekoľko minút neskôr ju obaja chlapci idú odprevadiť na ošetrovňu. Tam Ningze ju odíde z izby, aby vybavil telefonát, zatiaľ čo Lihe dáva pozor na Yuan Kaichi. Ale po skončení hovoru ich Ningze ju uvidí trochu smutných a rozhodne sa odísť z miestnosti. V tej chvíli vstúpi priateľ Yuan Kaichi a tam sa odhalí, že tento chlapec v skutočnosti nie je priateľ, ale je mladší brat, čo spôsobí, že Lihe vyčarí na tvári obrovský úsmev úľavy. Teraz, keď vie, že je slobodná, rozhodne sa ju na druhý deň požiadať o telefónne číslo. Ona ho však rázne odmietne. Na druhý deň sa Lihe trochu nahnevá, keď vidí, že Lin Xuan dokáže ľahko získať číslo od akéhokoľvek dievčaťa, zatiaľ čo on nedokáže získať to od Yuan Kaichi. Lin Xuan mu vtedy povie, že sa mu to deje preto, lebo je na dievčatá zlý a tak mu ponúkne pomoc. A preto v ten istý deň pozve na rande Han Yaji, najlepšiu kamarátku Yuan Kaichi, extravagantné dievča, milovníčku hororov a spisovateľku, čo je typické pre túto časť sveta. Lin Xuan ju veľmi šikovne zoberie do peknej reštaurácie, aby z nej vytiahol informácie o vkuse Yuan Kaichi a ona mu na oplátku povie, že Lihe sa bojí tmy. Na naše prekvapenie zisťujeme, že Lin Xuan bol v hovore s Liheom, takže on počul celú konverzáciu. Takže na druhý deň ide do knižnice spolu s niekoľkými priateľmi a tam vyhrozia vedúcemu, aby mu odovzdal konkrétnu knihu, ktorú Yuan Kaichi čakala už niekoľko dní. O niekoľko minút neskôr idú Yuan Kaichi a Ningze ju do knižnice hľadať túto knihu, ale vedúci im povie, že knihy ešte nedorazili, čo oboch sklame. No vtedy príde Lihe s knihou a odovzdajú Kaiximu, no na jeho smolu Zeju dostane hovor od kolegyne, ktorá jej oznámi, že má 2 kópie knihy s autorovým podpisom, on teda vráti knihu Liheovi a odíde. Dobrý pokus, šampión. Neskôr ide Yuan Kaichi hovoriť s profesorkou Luo Qian a tam sa dozvie, že ona a Lihe budú laboratórni partneri, čo ju trochu hnevá, a tak ju požiada, aby ju preradila do inej skupiny, ale nie, profesorka jej žiadosť zamietne. Yuan Kaichi, trochu smutná, začne hovoriť s Han Yaji, ktorá jej povie, že dokáže presvedčiť Lihea, aby zmenil skupinu a navyše jej spomenie, že on sa bojí tmy. Takže Yuan Kaichi, veľmi nadšená, sa rozhodne urobiť plán spolu s Han Yaji. Yuan Kaichi požiada Lihea, aby ju odprevadil do suterénu hľadať riasy na experiment. Suterén je veľmi tmavé miesto plné pavúkov, takže je jasné, že je trošičku vystrašený. Situácia sa však stáva čoraz strašidelnejšou, keď sa zrazu objaví duch, ktorý Lihea vystraší natoľko, že sa neprestáva triasť. Na ducha si však začne sadať pavúk a ten začne zúfalo kričať. Lihe je situáciou prekvapený, priblíži sa k údajnému duchovi a prekvapenie! Je to Han Yaji. Lihe je na obe samozrejme veľmi nahnevaný, ale Yuan Kaichi mu povie, že to bola len skúška, aby zistili, aký je drsný. Samozrejme lož.
toho nahneva ešte viac a obom sľúbi, že sa bude snažiť a bude najlepším študentom, takže Yuan Kaishi sa rozhodne vzdať a konečne s ním pracovať. Skôr po skončení vyučovania dá Yuan Kaishi svoje číslo Li Heovi, aby zostali v kontakte. A Li He je samozrejme super nadšený, pretože sa mu to podarilo získať. Potom to nám ukážu niekoľko scén, kde Li He čaká, kým mu Yuan Kaishi napíše, a keď mu ona napíše, cíti sa veľmi šťastný a je to jeho obľúbený moment. Chceš vedieť, či sa do seba zaľúbia alebo nie? A ako to urobia, budeš si musieť počkať na video. Dúfam, že sa ti táto druhá časť páčila. Ďakujeme, že ste nás pozerali a nezabudnite sa prihlásiť na odber a aktivovať si upozornenia, aby ste vedeli, keď príde ďalšia. Ahojte!